Takže čaute, ja vás zdravím u ďalšieho live gameplayku a tentokrát tu máme hru Killing Floor, ktorú som si nedávno kúpil, pretože bola v zlave. A kto pozná túto hru, tak vie, že je to skvelá hra. Ja som sa teraz len trošku musel sústrediť a určite pokiaľ budete chcieť ďalšie videjka z tejto hry, tak stačí iba lajkovať a napísať komentár. Ja budem len rád, pokiaľ to budem môcť točiť, keď som si to už kúpil. Pokiaľ si to bude chcieť niekto zahrať so mnou, tak môže. Okay. Iba dvaja. Kamenzi. Musím sa dostať k traderovi. Aby som si mohol kúpiť nejaké nové zbranie. Idú, dobre. Shit. Sú tu dvere. Nedá sa do nich dostať, kurva. V tejto hre nie som začiatočník, mám prvý level na tomto sharpshooterovi. Je tu niekoľko klás, každá klasa má nejaké bonusy a tak. A OK, to by som mal zvládnuť. Takže ho zastrelím a idem. OK, takže ideme. Lazy elf is a dead elf. Nechcel by som. Našťastie máme čas, kým sa shop zavrie a začne sa ďalšia vlna. Kurva, ale je to trošku ďaleko. Lepšie je túto hru hrať v niekoľkých hráčoch, než takto sám. Ale čo narobím? Kúpim si bulbu. Pilamo, tak už nemáme nič. Máme Fire Axe, super, môžete nachádzať takto zbrane aj na zemi. Napríklad tu máme, čo to je? Hunting shotgun. Nie, počkaj, to je lever action, myslím. A tu je darček, čo to je? Dalcek, to asi budú náboje. OK, lenže keď sa začne ďalší kolo, ja sa musím dostať niekam, kde som sa vedel ubraniť. Čo je toto? Aha, to je body armor, super. Takže pokiaľ stratím, tak budem vedieť, kam má aspoň ísť. To je ďalšie ammo. A hrá nám tu taká pekná hudba, taká vianočná, keď teraz je leto. Takže je nám totálne na prd. That's some good stuff I sold you. Tak a už lezu. Máme 4 wavy, dal som si iba tak. Dal som si to na začiatočníka, pretože dobre, toto je sirena. Sireny sú také svine, ktoré kričia a tým vás zraňujú. OK, takže myslím, že môžeme začať používať aj našu bulbu. Seeing double bitches. Ešte stále získavam takéto tie headshot. Takéto tie začiatočnícke achievementy. A OK. Takže máme posledných troch. Posledného jedného, takže ja sa znova vrátim k traderovi.
Prebijem si zatiaľ, dobre, mám všetko. Typujem, že ten trader bude rovnako ako minule. Je vždy dobre priblížiť sa k shopu, kde máte takto posledného hlavne. OK, kde je? Tentokrát je tu na shop, bližšie. Takže môžeme... Predám bulbu. Nakúpim si, čo si nakúpim? Na Skara ešte nemám. Ne, to si nechám. Kúpim si M4. Nakúpim si ammo, opravím si toto. Predám toto. Takže som si kúpil mačetu. Nie. Áno, kúpim si mačetu. Takže máme mačetu, máme 9mm taktickú. Toto a M4. A myslím, že sa vrátime tam, ako sme boli teraz. Pretože tam sa mi to páčilo. Tam sa to pekne dalo killiť. A vedel som si to ustražiť. Ja dúfam, že sa vám táto hra páči. A... Teraz tu na... Boli sme tu na... Taktiež môžeme zatvoriť dvere a použiť na nich toto a tým ich uzatvoriť, aby sa cez to nedá dostať. No. Tak uzatvoríme si aspoň tieto dvere. Takže next wave. Už ide. Zatvorím im tieto dvere, pretože som svinia. Dá sa tu pekne no eye myť. To sa musí uznať. Tak, sirena je dole. Výborne, dám si trošku pištol. Predsa len to mám na beginnera, to by som všetko dokázal prejsť aj s touto 9mm. Ale občas je to, vidíte, keď na vás nabehnú. Tak, granát. Na týchto pozor. Op, neviditeľná suka. A na tohto pozor. OK, máme znova posledný. Dvaja. Len dúfam, že to budú takíto dvaja a že to nebude ten veľký sviniar. Super. Oni, pokiaľ od nich utečieme, tak... Sakra. Kam ma to vedie? Oni, pokiaľ od nich utečieme, tak sa despawnú. Čo aj dobre. Dá sa takto pekne ísť potom ku traderovi. A máme pred sebou posledné kolo. Myslím, že to vydržím s týmito zbraňami. I keď mám dosť nábojov, asi sa prezbrojím. Áno, prezbrojím sa. Predám M4, predám mačetu a nakúpim si tu na Skara a kúpim si k tomu ešte aj M4. Tak. Takže teraz máme vlastne M4, Skara. Takže dosť nábojov. A vianočnú hudbu máme tiež, takže to by sme mohli zvládnuť. Ne, brokovnica, to nechce.
Dúfam, že to nie je copyright. Nejaká. OK, takže začínam sem štyrkou. To nie je práve najlepšie miesto, kde začať vlnu. Granada bitches. Trošku lagík. Žrana. OK. Ho. A prichádzajú takíto bossovia, of course. Padni sirena. Hodí pod seba granát a ja zdrhám. Very nice. I'm ready and waiting. OK, takže teraz ide posledné kolo, čo je vlastne boss fight. Takže to nám ukáže boss. Myslím, že sa prezbrojím M4 na FN PAL. To bude asi najlepšie. Teda pokiaľ to stihnem. Pretože som bol dosť ďaleko od obchodu. Ale mal by som to stihnúť. Takže rýchlo predať a tak. Run, bitch, run. Ok, šobie sa tu na, takže ideme na to. M-ko predáme, FM PAL, kúp sa, ammo, opraviť. Tak ešte sa stíham, aj dobehnúť niekam inám. Tu nás to zablokujem. Tak, a vlastne budem ich tu snajpiť asi. A tu je. On je dosť taký, no, dalo by sa povedať, že je silný. Počkaj, ale to nie je najlepší nápad byť s ním takto. Ešte k tomu on sa viac neviditeľní, takže ja neviem ani kde je. A vždy medzi ním prichádzajú takéto medzivlny s ním. Doplníme si HPčka. Reload. Kde si, svinia? Tam je. Ono vlastne stačí zabiť jeho. A tým sa vlastne skončí kolo.
Fuck, dobrý. Nabehol som rovno k nemu. A je dole. Takže podarilo sa nám vyhrať hru. Teda toto kolo. A pokiaľ sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber. Uvidíme sa pri ďalšom videjku. A pokiaľ to bude obľúbené u vás, bude to možno aj Killing Floor. Zatiaľ sa majte, čus.